Brosky, som späť, áno, som späť, neveríte tomu, ale som späť, ale pokazil sa mi tablet, takže preto som nenatáčal a keď chcete vidieť ešte ďalšie videá, tak sa kúknite na Best Combo 69, tam natáčal s mojím kamarátom Matušom a neviem, Brosky, to je všetko, nebojte sa, dneska vyjde z Far Cry 4 Brosky. Do Far Cry 4 vyjde toto video. Možno 20 minútové asi najviac, lebo nemám veľa času. Musím spať. Ale nebojte sa, Brosky. Brosky, vy sa nebojte. Počúvajte. Ja, keď upravím tablet, lebo ešte nie je opravený a natáčam z toho tabletu, lebo sa mi robí čmuhy sa mi robia, Brosky, takže asi tak. Keď vidíš, že som sa zmenil, tak som sa zmenil. Mám nové triko Žura, Brosky. Čo k tomu ešte dodať? Ja neviem, môj TikTok sa volá, neviem ako, ale počkaj. Tu máme mobil. Tu mám ho, ukážem. Volá sa Martin alebo user 222131485. To si to kľudne pozastavte, mi to je jedno, takže bye bye.